Ruženec k úcti svätej Filomény. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia. Sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame.
Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, svätá Filoména, moja vznešená ochrankyňa. Buď mojou orodovníčkou u Ježiša Krista, tvojho ženícha. Pros za mňa teraz i v hodinu mojej smrti. Svätá Filoména, milovaná dcéra Ježiša a Márie, pros za nás, ktorí sa k tebe utiekame. Pozdravujem ťa, o vznešená Filoména, ktorá si tak odvážne vyliala krv za Krista. Nech je zvelebený Pán za všetky tie milosti, ktoré ti on v živote a zvlášť v hodine smrti udelil. Oslavujem ho a zvelebujem za česť a moc, ktorú ti on udelil, a úpenlivo prosím, vypros mi u Boha tie milosti, o ktoré na tvoj príhovor prosím. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.